Milí budúci študenti, sme radi, že využívate možnosť spojiť sa s nami počas dňa otvorených dverí a máte záujem o ďalšie informácie. Poskytnem vám informácie o prijímacom konaní na bakalárske študijné programy v slovenskom jazyku. Volám sa Zuzana Oleksová, pracujem na útvare pedagogických činností Strojníckej fakulty. Budem spracovávať vaše došlé prihlášky na bakalárske štúdium a poskytovať vám potrebné informácie a podporu. Uchádzačov prijímame na štúdium bez prijímacích skúšok. Základnou podmienkou je absolvovanie maturitnej skúšky. Prvým krokom je podanie prihlášky. Termín na podanie je do 31. marca 2021. Podanie prihlášky vykonáte elektronickou formou bez zaručeného elektronického podpisu. Papierovou formou je potrebné doručiť len dokumenty preukazujúce ukončenie a výsledky stredoškolského štúdia. Elektronickú prihlášku podávate na tejto webovej adrese is.stuba.sk. Som si však istá, že už vyhľadávate potrebné informácie na webových stránkach našej fakulty www.sjf.stuba.sk. Potom je pre vás iste ľahšie vstúpiť do systému prihlášok priamo z nich. Postupujte cez sekciu uchádzači. Tu nájdete všetky nevyhnutné informácie pre záujemcov o štúdium a postupne budú doplnené ďalšie, napríklad o vykonaní zápisu na štúdium pre novonastupujúcich prvákov. Preto sledujte web Strojníckej fakulty. V hornom menu zvoľte záložku Prijímacie konanie. Stránka Študijné programy a učebné plány vám môže pomôcť s výberom vášho študijného programu. Podrobné informácie o podaní prihlášky nájdete na stránke Prijímacie konanie bakalárske štúdium. Teraz vás prevediem samotným procesom podania elektronickej prihlášky na štúdium. Na stránke nájdete odkaz Vstup do systému elektronických prihlášok. Dostali sme sa do akademického informačného systému. Väčšina z vás je novým používateľom systému e-prihlášok a zatiaľ nepoznáte svoje prístupové údaje. Vyberte preto Vstúpiť do systému e-prihlášok ako nový používateľ. V ďalšom okne vyberte fakultu, Strojnícka fakulta. Ďalej vyberte typ štúdia, bakalársky typ. V zozname študijných programov nižšie zvoľte študijný program, pre ktorý ste sa rozhodli. Ďalším krokom je vyplnenie základných osobných údajov. Vyplňte meno a priezvisko vrátane diakritiky. Položka e-mail musí obsahovať platnú e-mailovú adresu, pretože bude využívaná nielen na zasielanie notifikačných e-mailov zo systému, ale tiež na našu ďalšiu komunikáciu s vami. Zvoľte pohlavie, štátne občianstvo, zadajte rodné číslo. Následne kliknite na Založiť e-prihlášku a pokračovať. Teraz vás systém informuje, že založenie novej evidencie vašej prihlášky prebehlo úspešne. Systém vygeneroval vaše prihlasovacie údaje. Ty si zapíšte, zobrazia sa iba raz. Zároveň vám bol odoslaný notifikačný e-mail s prihlasovacími údajmi na zadanú e-mailovú adresu. Teraz sa už môžete prvý raz prihlásiť do evidencie e-prihlášok. Kliknite na tlačidlo prvý raz prihlásiť do evidencie e-prihlášok. Zadajte prihlasovacie meno a heslo. Vstúpili sme do založenej e-prihlášky. Teraz je nutné vyplniť všetky nasledujúce sekcie. Osobné údaje, adresy uchádzača, známky za strednú školu, údaje o e-prihláške, podanie prihlášky, aj platba, aj dokumenty. Žiadna sekcia nesmie byť označená červeným výkričníkom. Vstúpte do sekcie Osobné údaje a vyplňte požadované položky. Povinnými položkami sú miesto narodenia, štát narodenia, kontaktný telefón, stredná škola, odbor strednej školy, rok maturity a vzdelanie. Po vyplnení kliknite na Uložiť zadané údaje. Táto sekcia je už považovaná za kompletnú, o čom vás informuje symbol zelenej ikony s fajkou. Na predchádzajúcu stránku so zoznamom sekcií sa vrátime odkazom späť na evidencia e-prihlášok. Podobne vstúpte do sekcie adresy uchádzača a doplňte požadované údaje. Kontaktnú adresu vyplňte len v prípade, ak je iná ako adresa trvalého bydliska. Po vyplnení uložte zadané údaje.
Sekcia je považovaná za kompletnú. Na predchádzajúcu stránku sa vrátime odkazom späť na evidenciu e-prihlášok. V časti rozpracované prihlášky sa nachádza vaša prihláška v stave rozpracovaná. Pozor, ešte nie je podaná. Záväzné podanie prihlášky vykonáte v sekcie Podanie e-prihlášky. Najskôr je nutné potvrdiť všetky súhlasy nižšie. Stlačte tlačidlo Záväzne podať e-prihlášku. Týmto krokom sa vaša prihláška zo stavu rozpracovaná zmení na stav podaná, čo signalizuje zelená ikona P. V časti Platba sú uvedené údaje pre realizáciu platby poplatku za prihlášku. Poplatok 20 € je možné uhradiť platobnou kartou alebo bankovým prevodom na účet STU. Pri platbe inak ako platobnou kartou online je bezpodmienečne nutné uviesť správny variabilný symbol z dôvodu bezproblémového spárovania s vašou prihláškou. Všetky údaje k platbe sú k dispozícii tu. Odporúčame úhradu realizovať platobnou kartou v platobnej bráne e-prihlášky. V tomto prípade nie je ďalšia identifikácia nutná. Prijatie vašej platby si môžete skontrolovať v sekcii Platba, kedy sa červený indikátor zmení na zelený. V časti Údaje o prihláške máte možnosť zvoliť svoju ďalšiu prioritu štúdia a zvoliť si náhradný študijný program. Môžete zvoliť až 2 alternatívne typy prijímacieho konania. Sekcia Dokumenty je miesto pre odovzdanie povinných príloh k prihláške elektronickou formou. Tu naskenujte vlastnoručne podpísaný štrukturovaný životopis, potvrdenie o zaplatení poplatku za prijímacie konanie, len v prípade, ak bude platba uskutočnená inak ako online platobnou bránou. Pre overenie správnosti zadaných známok vložte naskenované strednou školou potvrdené tlačivo zostava známok zo strednej školy. Ak ste maturovali v predchádzajúcich rokoch, na účely overenia známok vložte naskenované overené kópie vysvedčení za posledné 3 ročníky strednej školy aj maturitné vysvedčenie. Tiež je tu miesto pre vloženie vašich získaných certifikátov a diplomov z odborných stredoškolských súťaží, ktorých ste sa zúčastnili. Tí z vás, ktorí sa zúčastnili podujatia Strojárska olympiáda na Strojníckej fakulte v tomto alebo predchádzajúcich rokoch a po prijatí na štúdium sa zapíšu, budú mať poplatok za prihlášku dodatočne vrátený. Prijatie dokumentov fakultov, ktoré ste odovzdali elektronicky alebo zaslali v papierovej forme, môžete sledovať v stĺpci Stav. Stav indikátora sa zmení na zelený, keď dokumenty na fakulte skontrolujeme a potvrdíme ich prijatie. Ďalšie dokumenty je nevyhnutné poslať v papierovej podobe i hneď po vykonaní maturitnej skúšky. Úradne overenú kópiu maturitného vysvedčenia bez dodatku, úradne overenú kópiu koncoročného vysvedčenia posledného ročníka na strednej škole, potvrdené tlačivo zostavy známok strednej školy, ak ste dokument nevložili elektronicky. Prípadne maturanti z predchádzajúcich rokov zašlú úradne overené kópie vysvedčení za posledné 3 roky štúdia, ak ich nevložili elektronicky. Skontrolujte kompletnosť vyplnenia všetkých sekcií v prihláške. Ak prihláška nebude záväzne podaná alebo nebude zaplatená, nebude môcť byť zaradená do prijímacieho konania. Na chýbajúce údaje sa vám budeme snažiť upozorniť v priebehu prijímacieho konania. Na záver zhrňme najdôležitejšie informácie. Termín podania elektronickej prihlášky je 31. marec 2021. Riadne vyplnená prihláška musí mať stav podaná. Musí byť uhradený manipulačný poplatok 20 € pre štúdium v slovenskom jazyku. Pre overenie správnosti známok vložené v e-prihláške v elektronickej forme zostava známky zo strednej školy potvrdená strednou školou alebo skorší maturanti úradne overené kópie koncoročných vysvedčení za posledné 3 roky strednej školy a maturitné vysvedčenie. Povinné papierové dokumenty zasielané na fakultu sú úradne overené kópie maturitného vysvedčenia a vysvedčenia posledného ročníka.
Rozhodnutie o prijatí vám bude doručené na adresu trvalého bydliska alebo kontaktnú adresu, ktorú ste uviedli v prihláške. Všetky informácie nájdete na webovej stránke fakulty v sekcii Uchádzači, prijímacie konanie bakalárske štúdium, kde nájdete aj postup pri vyplňaní e-prihlášky. Vaše dokumenty zasielajte na adresu Strojnícka fakulta STU v Bratislave, Útvar pedagogických činností na meste Slobody 17 812 31 Bratislava. Vaše otázky čakáme na telefóne 0917 797 254 alebo e-mailovej adrese uchádzač@sjf.stuba.sk. Ďakujem vám za pozornosť.